14. septembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na ďalšom pravidelnom rokovaní. V jeho úvode poslanci zobrali na vedomie štvrtú zmenu rozpočtu mesta roku 2016. Okrem iného boli do kapitálových výdavkov doplnené dve investičné akcie spojené s podaním žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Ide o vypracovanie projektovej dokumentácie na vybudovanie kompostoviska v meste Holíč a vybudovanie rozhľadne. Poslanci jednomyselne schválili aj piatu zmenu rozpočtu mesta roku 2016. Jej predmetom je zvýšenie príjmovej časti rozpočtu o 702 489 eur a vo výdavkovej časti rozpočtu o 754 589 eur. Bežné príjmy sa zvyšujú o čiastku 51 870 eur, kapitálové výdavky sa zvyšujú o 21 190 eur. Po schválení 5. zmeny rozpočtu sú celkové rozpočtované príjmy v objeme 12 102 278 eur. Rozpočtované výdavky sú vo výške 12 099 842 eur. V rámci rokovania zaznela aj aktuálna informácia týkajúca sa objektu Domu kultúry. V týchto dňoch nadobudlo plnú právnu moc rozhodnutie Okresného súdu Senica, kedy zhruba pred pár mesiacami rímskokatolícka arcidiecéza Bratislava zobrala späť žalobu na určenie následníka kultúrneho domu v Holíči. Udialo sa tak po 20 rokoch. To opatrenie, ktoré tam zo súdu bolo, tak nedovolovalo nielen nám, ale aj garnitúram pred nami investovať do tohto kultúrneho stánku. Naozaj boli uvoľnené financie len pre kozmetické úpravy a nevyhnutno nutné statické opatrenia, ktoré tam pred tými 5 či 6 rokmi na povale vznikli a muselo sa to tam zväzovať, aby sa vôbec tie väzníky, aby sa vôbec nezbortila strecha, respektive ani nie strecha, ale plafón kultúrneho domu v hlavnej sále. Odpoveď na otázku, čo ďalej s Domom kultúry a ako ho využiť, by mala priniesť široká verejno-spoločenská debata. Mesto v tejto súvislosti zadá tiež vypracovanie statických a súdnoznaleckých posudkov. Na základe týchto dokumentov a hovorím aj výstupov z tej širokej spoločenskej debaty potom príjmeme návrhy a samozrejme schvaľovacím procesom v zastupiteľstve ich odobríme. Počul som hlavne z tej komunity veriacich z Rímsko katolíckého vyznania, že im bolo toto čosi zobrané v minulosti a tak ďalej. Áno, chápem, že tam tá určitá nejaká citová väzba, či už na tých veriacich, alebo citová väzba tých ľudí, ktorí potom v rámci akcií Z dobudovávali ten kultúrny dom, je jednoznačná. Áno, to chápem. Len bohužiaľ ani jedna, ani druhá strana, ani mesto nemohlo za to, že 20 rokov tento nešťastný súdny spor trval a že to nakoniec dopadlo tak, ako dopadlo. Čo mňa teší, že sa nám podarilo zrekonštruovať tento perfektný historický priestor, ktorý už, jak som v minulosti tvrdil, 100% alternuje ten nevyhovujúci, už dnes nevyhovujúci kultúrny dom. Ale momentálne problematika kultúrneho domu je pre mňa témou číslo 1 na najbližšie dni. Prítomní si vypočuli aj aktuálnu informáciu náčelníka mestskej polície, ktorý sa vyjadril k medializovanému prípadu usmrtenia niekoľkých šteniat za údajnej asistencie príslušníkov Holíckej mestskej polície. Momentálne bolo začaté trestné stíhanie, sú obvinení obidvaja príslušníci mestskej polície v Holíči, ktorí mali vtedy tú službu na základe nejakých svedeckých výpovedí. Mňa iba zaráža jedna skutočnosť, že mestská polícia, môžu byť názory na ňu a sú väčšinou subjektívneho charakteru, také či onaké, keby sme ju tu nemali, tak by ten život fungoval úplne ináč, to je poprvé. Po druhé,
použijem v podmieňovacom spôsobe, pokiaľ aj prišlo k nejakému osobnému zlyhaniu, o čom nejsem presvedčený, áno, nemôže nejaké osobné zlyhanie hádzať taký nekalý tieň, áno, alebo zlý tieň na celú mestskú políciu, jej činnosť a jej prácu. Tiež si kladiem otázky, tak jak si kladú tí niektorí diskutujúci na tých sociálnych sieťach, čo tam robili mestskí policajti večer a tak ďalej a tak ďalej. Viete, dobre si pamätáme, že v minulosti, keďže nemáme kompostáreň, momentálne o ňu bojujeme v rámci nenávratného finančného príspevku z rezortu ministerstva životného prostredia, že sme prenajali od JRD alebo roľníckeho družstva k Beli Kopčany, k Beli Skalica, tento priestor, túto hnojnú jamu, a táto mala slúžiť na uskladnenie toho, tej zelenej biomasy. Dnes táto trasa z Bažantice smerom na Margitu je vyhľadávanou takou pešou zónou alebo cyklistickou zónou, nás nútilo urobiť určité opatrenia, ktoré stáli x desiatok tisíc eur, aby sme tento priestor tej bývalej hnojnej jamy dnes ako takú malú kompostáreň vyčistili a dali do prevádzky schopného stavu. A od tej doby majú policajti BFL minimálne 3-4 krát za deň tam chodiť a monitorovať, hlavne kvôli tým ľuďom nezodpovedným a nedisciplinovaným, ktorí aj teraz, samozrejme už nie donútra, sa tam nedostanú, ale k tomuto objektu vyhodia nejaký iný odpad, ktorý by tam nemal byť. Takže vtedy tam boli aj nejakí tí chlapci, ktorí podali to svedectvo, tiež o 10:00, čo robili pri hnojnej jame. Je tam hromadu takých kontroverzných a na diskusiu zrelých skutočnosti, áno, nad ktorými sa ja pozastavujem. Aj napriek tomu, že to, čo som hovoril, že je polutovania hodné, že nejaké šteniatá, 3 alebo 4, neviem, skončili v tej žumpe. Je začané trestné stíhanie, sú tu orgány činné v trestnom konaní a potom sú tu inštitúcie zvané Slovenské súdy Slovenskej republiky, ktoré rozhodnú, áno, a keď bude rezultát taký, že to bude v rozpore s ďalším možným fungovaním týchto našich dvoch príslušníkov polície, bude musieť na návrh náčelníka prijať opatrenia, ktoré mi ukladá zákon.